Príbeh Popolušky je dobre známy všetkým. Práve prostredníctvom tejto rozprávky žiaci základnej školy na Tribeťskej ulici v Topolčanoch vyjadrili svoj vzťah k mamám. Šaty s vločkou, striebrom vyšívané, ale princezna to nie je jasný, pane. Škoda. Bolo to pri príležitosti Dňa matiek. Keď má dieťa dobrú matku, tak má vyhrané, tak naozaj myslím si, že tieto deti, ktoré dneska predviedli svoje vystúpenie, tak naozaj majú vynikajúcich rodičov, pretože nie len pani učiteľky, ktoré menovali maximum tomuto vystúpeniu, ale aj za veľkej vďaky rodičov sme dokázali urobiť takéto predstavenia. Ale nepredbiehajme, všetko to začalo v domčeku. Matka, ktorá sa Popoluške predstavila ako víla, sa snažila prostredníctvom dobra a spravodlivosti priviesť ju cez zvyky a tradície, ako bolo narodenie dieťatka, ako boli fašiangy, vynášanie moreny, dožinky, stavanie májov, ukázať jej, ako žila ona kedysi. Priniesla som dieťatku dar do vienka. Tento čepček s červenou šnúrkou nech ho ochraňuje od zlých síl a unieknutia. A teraz sa už prenesieme do honosného zámku, kde princ čaká na svoju vyvolenú, ktorou sa stane skromná Popoluška. Druhá časť bola zase na zámku, kde vlastne princ zablúdil k domčeku a za to, že im Popoluška vlastne v tom dobrom ponúkla kus chleba a vodu, tak ju pozval na bál, kde bola veľkolepá hostina. To si bola ty. Skončilo sa to happy endom, že vzal si ju za ženu a vyvrcholilo to spoločnou svadbou. Ak si myslíte, že nacvičenie takéhoto programu je záležitosťou pár hodín, mýlite sa. Kultúrny program sa nacvičovalo pomocou 20 pedagógov, o ktorom vystupovalo skoro 240 žiakov prvého aj druhého stupňa. Deti si pripravili tento program a mamičkám ukázali rôzne pásma, ako je spevácké, dramatické, ale aj tanečné. Program sa chystal už od zimy, ale s deťmi sme začali nacvičovať nejaké 2 mesiace. Bolo to veľmi náročné, nakoľko nás bolo veľmi veľa.
Na vystúpenie bolo potrebné ušiť kostýmy a tak ruku k dielu priložili aj mami. Kostýmy sme niektoré zapožičiavali z požičovne, ale veľa kostýmov nám šili mamičky a bolo to tiež náročné, lebo každé dieťa z tých 240 potrebovalo sa do niečoho obliecť. Myslím si, že polovici rodičom, alebo teda mamám vypadla nejaká tá slza a ďakujem skutočne veľmi pekne všetkým, ktorí len trošku prispeli, či už nejakým kostýmom alebo nejakou rekvizitkou k našemu vystúpeniu. Deti nakoniec sa veľmi potešili a mali veľký úspech, aj na konci tá ovácia. Páčilo sa to. Bolo to veľmi dobré. Bolo to veľmi pekné. Ten koniec bol taký dojímavý. A žiaci si to právom zaslúžili, veď sa popri učeniu venujú aj takýmto programom. Vystúpenia našich žiakov sú tradíciou, pretože takéto vystúpenia robíme pravidelne na Deň Matiek, čo bolo teraz. Potom robíme vystúpenia vianočné, no a samozrejme robili sme 40. výročie založenia našej školy, ktoré bolo tiež veľmi veľkolepé.